Stredoškoláci a gymnazisti maturitných ročníkov sa už niekoľko dní potia pred hodnotiacou komisiou. Skladajú ústne maturity. Skúška dospelosti čaká aj žiakov stredných odborných škôl. Predtým však ešte museli zložiť praktickú časť maturitnej skúšky. Žiaci sú hodnotení podľa určitých kritérií. Vlastne musia splňať určité hygienické požiadavky, potom podľa toho, ako robili prípravné práce, potom správne ukladanie na taniere, na misy a podobne. Takže vlastne, a potom majú správne dokončovanie jedál. Teraz mali zadanú prácu, je to slávnostná večera vo forme banketu za prítomnosti rodičov a hostí, tak na základe toho mali pripraviť aj to meníčko. So spolužiakom chystáme hlavné jedlo, je to morčacia rolka plnená slivkou, s omáčkou, ktorá tiež pozostáva vlastne slivky, namačané v rume, ktoré boli, slanina, je obloha opekané zemiaky americké, rýža. Čašníci, to je tu hodnota, to niečo znamená, lebo dneska už v podstate to zamestnanie nejako upadlo a čašník by mal byť ten, ktorý ťa vedie tými chuťami, je elegantný, vie, kedy má čo povedať, kedy nemá a v podstate pánov čašníkov už tu na Slovensku možno ani nie je. Tí už vymreli, jak to boli, ale vo svete ešte existujú a práve preto táto tradícia mne veľmi vyhovuje, že tí mladí sú takí elegantní a že to naozaj tomu veria, čo robia. Justin, a ty si ako spomínaš na svoje maturity? Vytiahol si dobré otázky? No určite som si vytiahol aj z angličtiny to, na čo som sa nepripravoval. Ale aj tak som dostal jednotku, lebo nás učila z Anglicka Mrs. Winks, ktorá bola tak krásna, že všetci chalani sa angličtinu naučili úplne perfektne.